Jarmoky, voľby, ale aj šport. To všetko sú témy, ktorým sa budeme venovať v dnešnom vydaní našich správ. Vítajte pri ich sledovaní. Voľby do vyšších územných celkov sa pomaly blížia. Možno aj vy váhate, či má vôbec zmysel sa ich zúčastniť. O čom všetkom vlastne rozhodujú poslanci a predseda samosprávneho kraja? Župa rozhoduje o stredných školách v regióne, nemocniciach, domovoch dôchodcov, prispieva na kultúru divadlám, galériám, múzeám a knižniciam. Opravuje cesty 2. a 3. triedy, schvaľuje cestnú daň, cestovné poriadky a určuje ceny v prímestskej autobusovej doprave. V neposlednom rade ovplyvňuje aj peniaze z eurofondov. Pre všetkých milovníkov dobrého jedla pripravujú každoročne v Kútoch koncom septembra Festival jedla. 28. septembra si mohli všetci návštevníci Kútov pochutnať na námestí pred obecným úradom na rôznych špecialitách, zasúťažiť v pečení oškvarkových pagáčov a pozrieť si vystúpenie detí z materskej a základnej umeleckej školy. Milovníkov hudby potešilo vystúpenie Senickej heligónky a hudobnej skupiny Grafik. Moravský Svätý Ján opäť ožil jarmočnou atmosférou na tradičnom svetojánskom jarmoku. Jesenný jarmok sa niesol v znamení rekordnej účasti predávajúcich, ale i návštevníkov. Obsadených bolo až 269 jarmočných miest. Na malom námestí pred kostolom predviedli svoje umenie remeselníci a do tanca aj na počúvanie hrala až do večera hudobná skupina Záhoráci ze Stupavy. Senický futbal žne úspechy nielen doma, ale aj v zahraničí. Traja talentovaní futbalisti FK Senica reprezentujú Slovensko na majstrovstvách sveta do 17 rokov v Spojených arabských emirátoch. Až do 8. novembra tam budú Záhorie zastupovať odchovanec senického futbalu Martin Junas, závodčan Juraj Chvátal a Marek Rajník, ktorý prišiel na Záhorie z Púchova. Jedinečný festival zimných dobrodružstiev a adrenalinových športov zavíta opäť na Záhorie. S týmto príspevkom sa s vami lúčim, prajem vám príjemný zvyšok týždňa a teším sa na vás zase na budúce. Zatiaľ sa majte krásne.